Ahojte všetci. Tak máme sobotu, ja som sa dneska rozhodol robiť také menšie upratovanie a pofotiť pár aut, ktoré máme u nás na jarde. Auta, ktoré lokálne kupujeme viac menej na predaj, alebo keď sa vyťažuje len nejaká preprava z nejakej aukcie alebo od nejakého dealera. A viac menej tieto auta nie vždy dávame na predaj do Európy, ale niektoré z nich sú celkom zaujímavé a za zaujímavé peniaze, a preto viac menej som sa rozhodol aj tohto Chryslera vám natočiť dneska, lebo to myslím zaujímavé rodinné auto za super dostupné peniaze. A je to teda auto pôvodom, ktoré bolo v aukcii, myslím, že je zo východu Floridy, a malo byť teda účastné v povodni, alebo teda malo sa nachádzať počas hurikánu v tej búrke. Viac menej auto normálne jazdí. Teda o 2014 Chrysler Town Country v prevedení Touring, myslím, že to je. Neviem presne spek toho auta. Má nabehané len nejakých 102 000 mil, čože na tieto minivany myslím si ako celkom slušná hodnota, lebo za 11 rokov si vezmite, že ľudia s týmito autami jazdia krížom krážom, ešte aj tu na Floride. Sú to také denné daily presúvadlá, pohodlné pre rodiny a aj pre starších ľudí. No a 102 000 mil je, myslím si, že akože super nájazd, preto sme to auto aj kupovali a viac menej za nás, ako je to auto čisté, samozrejme vyžaduje nejaké servisné práce k tomu, aby bolo úplne spôsobilé. Jazdecký to auto je samozrejme plne funkčné. Ako môžete vidieť, trochu opotrebovaná sedačka, zrejme tá predchodná majiteľka, ktorá s tým jazdila, bola trošku väčšia, ťažko povedať. Takisto je ten plast proste uvoľnený. Mala to auto určite na daily jazdenie, chodila s tým na nákupy pre decka, takže to auto sa určite opotrebovalo, to je jasné. Ale zase nie je to tak, ako tieto vany zvyknú byť opotrebované. To znamená, že sú naozaj, vidíte, polamované tlačítka, dotrhanú kožu a proste podobné veci. Videl som tieto vany v rôznych stavoch, rôznymi nájazdami, a tento, ako myslím si, že za tie peniaze, ktoré pôjde na predaj, je, myslím si, veľmi, veľmi slušný. A môžete to vidieť na tých tlačítkach, že naozaj fakt nie sú zničené, a aj nástupová hrana, samozrejme tie gumy a tie water stripping, tieto sa zničia, to je proste 11 rokov. Každopádne, ako som spomínal, auto normálne jazdí, máme teda dva kľúčiky od toho, s tým, že viac menej auto normálne pekne jazdí, s tým, že má takú dosť známú závadu, ktorá sa volá no bus. Je tu nejaká jednotka v aute, ktorá sa vyradila z dôvodu toho, aby predišlo nejakému poškodeniu globálne v rámci tej interface. A spôsobuje to, že keď tú jednotku prakticky tá jednotka nekomunikuje alebo má nejaký problém, tak to vyhodí všetky interné systémy alebo tie komfortné moduly, systémy, ktoré sú tu. Takže viac menej, čo sa týka vnútornej elektriky, nefunguje tu nič. Myslím si, že Chrysleráci, alebo Jeepáci, ktorí robíte s týmito autami, tak poznáte o chybu, o ktorú sa jedná. Je potreba prejsť naozaj všetky jednotky, aspoň teda, tak to bolo povedané našim mechanikom, že je potreba prejsť všetky jednotky v aute, prekontrolovať do nich prúd, ktorý do nich ide, a zistiť, ktorá je vadná, a tu vymeniť. Takže viac menej nie je to žiadna vážna závada, auto proste normálne jazdí, funguje, akurát proste, čo sa týka toho interiérového komfortu, nefungujú tie elektrické veci, ako aj máme tu elektrické dvere, takže ti tiež takisto nefungujú. Takže viac menej sú to také veci, ktoré je potreba riešiť s tým autom, ale nie je to niečo, čo by zabraňovalo im, ako samozrejme nemôžete to daily používať, lebo vám nefunguje ani klimatizácia, ani veci, ale to auto normálne jazdí. Hej. Ja som tu teraz u nás v parku, kúsok za našim jardom, a prešiel som s tým autom v kúde 10 mile úplne bez problémov. Takto, čo sa týka nejakého exteriéru, hodnotil by som ho tak 7 z 10, možno 6. Je tam veľa takých drobných škrabancov, poškodení, sparkovaní, možno mám trošku zaprašené, ak som tu na ňom išiel. Úplne sa tu tie lišty, toto to bolo v minulosti asi nejako opravované, buchnuté. Sú tam proste také veci, že takisto, ktoré je potreba riešiť, ale nebránia nejakej funkčnosti. Kľúčiky, strecha je v pohode, čo som sa díval, žiadne krúpy, nič tam nie je.
Pneumatiky sú, dá sa povedať, na šrot jazdené, aj boky, takže jazdia buď s podústenými pneumatikami, alebo tam bude niečo maličko na nápravách. Zadné sú ešte také, že niečo by zniesli, ale za mňa určite vymení, jak v tom budete voziť rodinu. No a ešte si môžem ukázať, táto predná je úplne stoja škorty, trčia pomaly. Takže to je tak k tomu exteriéru, interiér. Tu zrejme bola nejaká detská sedačka. Ťažko povedať, či to odperá, niekto sa to snažil aj zastriekať nejakým sprejom, ale je to proste, čo to je. Myslím si, že tie poťahy stoja pár dolárov na to, aj tieto sedačky sa dajú kúpiť. Viem, že hodne ľudí v Poľsku s týmto kšeftuje, takže u nich určite sa dajú tieto veci nakúpiť. Zadné sedačky sú prekvapivo čistúčke, pekné ako nové. A má to aj tie sieťky, čo je paráda, keď vozíte detičky a chcete, aby mali pohodu a mohli spať. Má to aj tú DVD konzol, takže viete si tam nejaký film cez DVDčko pustiť a viac menej mať pohodu počas jazdy. No. Má to cup holdre. Hovorím, super rodinné auto pre niekoho, kto je handyman a dokáže si to proste spraviť a má čas, tak určite áno. My pri tom množstve aut, ktoré kupujeme a prepravujeme, nemáme sa žiaľ Bohu časa s každým zapodievať a preto tieto autá lokálne predávame. To znamená, že aj tento Chrysler pôjde aj tu na lokálny predaj, ale ma ho napadlo, ako ponúknuť ho aj do Európy, lebo myslím si, že takéto autá by vás tiež mohli zaujímať. Sice predáme trošku inú škálu aut a venujeme sa hlavne tým starším autám, ale tak máme aj tieto novšie autá, občas kupujeme proste na aukciách aj takéto kusky. Takže ako vidíte, spolujazdcová sedačka pekná, čistá, ale tá auto má 102 000 originálnych mil nabehaných, alebo 103 myslím. Ešte mala vlastne asi, ak deti vozila, tak zväčšený ten rear view mirror. Tá pacíry sú naozaj pekné, toto už trošku možno vidieť s odstupom času, ako sa to začína vlniť, ale to je nič také, čo by nebolo strašné do slniečka. Toto predné torpédo. Svetlá to má prekvapivo pekné, takže to je super a sú už vymenené. Môžeme si otvoriť teda motor, pozrieť si, ako to tam vypadá. Auto sme samozrejme, že neprišlo k nám v takomto stave, bolo na myčke, vyčistilo sa, takže vyzerá to trošku kultúrnejšie. Samozrejme, tie auta z aukcií sú strašne zaprašené vždycky, takže také auto by sme vám tu neprezentovali, ale ako inak motor ide pekne hladko, čisto, nevidím nejaký problém, že by si nejako škobalo, alebo by mal vôbec počas jazdy problém. Takisto prevodovka radí hladko, náplne sme skontrolovali, oleje sú proste čisté, takže nevidíme tam nič zlé. Možno trošku, že nárazník bol lakovaný predný, tak to nie je tak moc dopasované. Zrkadla, hovorím, tých dentov je tam viacej, na to je treba sa pripraviť, ale viac menej nie je to nič strašné. Čo sa týka tej výbavy, samozrejme, že súčasťou toho je elektrický kufor, do ktorého sa ja vlastne nedostanem, lebo má to elektrický kufor a tým, že tá výbava vlastne nejde, respektíve tá jednotka nefunguje, ktorá to globálne celé ovláda, tak vám to neviem ukázať, ale môžeme si aspoň takto z výšky ukázať. A je tam nejaká guma. A viac menej ten kufor je tak taký dosť malý, keď je tá posledná rada sedačiek tam. Takže toľko k stavu. Cena, za ktoré toto auto budeme ponúkať, bude nejakých okolo 130 000 českých korún. Ja vám tu presne napíšem, koľko tu bude. Aj s prepravou na komplet do Čiech bez prihlásenia. Je to cena proste na komplet so všetkým vrataním importných poplatkov. Zaplatíte proste túto čiastku, auto vám pristane v Prahe u nás na sklade a na prevozkách môžete ísť na ňom domov. Blinkre, svetla, to samozrejme všetko funguje. To znamená, že nie je problém si normálne do provozu ísť, akorát tá komfortná výbava naozaj nejde. No. Takže myslím si, že pre šikovné české a slovenské ručičky to bude jednoduchá práca, nič sa na to čas nemáme, ale nie je to tak drahé auto, aby sme mu venovali čas, ale myslím si, že v Európe to bude super cruiser a touringové auto pre niekoho, kto
chodí s rodinou na výlety a zase nepotrebuje dávať milióny do auta, lebo tie decká to stejne zničia a nemá to význam. Toto auto ešte pochodí minimálne ďalších 100 000 kilometrov bez problémov a nebude s ním nejaký väčší problém. Diely stoja na to naozaj nič. Keď si pozrieme spodok, ten je nádherný. To je proste auto absolútne bez hrdze. To asi môžete vidieť aj na fotkách. A nemá to žiadnu nejakú takú nedokonalosť, ktorá by bola úplne že prekážajúca k tomu, aby sa to auto užívalo. Takže za mňa pekný Chrysler. Keď tieto auta vyšli, ja som ich mal veľmi rád. Potom vyšla Pacifika, ktorá nebola moc taká vydarená. Pár sme ich doviezli a Pacifika není tak vydarená, ako boli tieto Town Country alebo Grand Caravan. Proste sú otestované a dodnes prakticky sa v autopožičovniach stále tieto auta dajú požičať, dajú sa kúpiť. A keď ich vidíte, tieto auta v pekných stavoch, tak stoja raketu aj tu v Amerike. Stoja 13, 14, 15, niekedy $20 000. A toto je práve tá výbava, prečo sme to aj vlastne na tej aukcii brali. My sme to vtedy vyťažovali, myslím, s jedným Bronkom, čo sme viezli. A potrebovali sme vlastne druhé auto a brali sme ho preto, lebo mi sa páčila tá výbava. Hovorím si proste, je to proste tá bežová koža, je to proste v kombinácii s tou hnedou, s tým drevom, má to komplet tú výbavu, čo sa týka toho infotainmentu, má to ten väčší displej, to znamená nie ten len, kde vám ukazuje odometer, takže za mňa si myslím, že super, všetky veci vlastne dvere v elektrike, sieťky a jedno s druhým, takže myslím si, že akože tá výbava je slušná, no. A väčšina týchto Chryslerov naozaj býva proste taká holota alebo storental holota. Ešte dôležitá vec, čo je poznamenať, teraz keď sme to auto vlastne pozerali, tak po čistení, čo nám povedali chalani, že tá voda, pokiaľ bola, tak bola možno v týchto spodných kobercoch. Oni to vyčistili, ale je vidno, že proste nejaká malá voda tu asi bola, no a samozrejme stihla vyschnúť, keď sme sa my k tomu dostali, lebo tieto podlahy sú samozrejme že veľmi nízko a je dosť možné, že proste do tejto niečo natieklo, no a spôsobilo toto, že to tam tak ako keby zoxidovalo trošku, no, čo samozrejme, že nie je problém nejako ošetriť a spraviť si to, zase není vec, ale v kabíne naozaj, keď sa človek na to pozrie, pod sedačky, konektory, všetko nám to príde proste čisté. Že tá jednotka, ktorá mohla odísť, bude, ak tá voda mohla sa dostať po tú podlahu, tak to mohlo byť niekde tu. Asi tieto káble, keby boli vo vode, tak bolo by to dosť drasticky vidieť, ale ťažko povedať. Že proste to práca na elektrikára, ktorý keď to pozrie, tak zistí, ktorá jednotka bola zlá. Alebo je zlá, sa objedná a vymení sa. Takže tak, toto auto je prakticky hneď k odoslaniu, takže pokiaľ by ste mali záujem si ho kúpiť, tak jednoducho choďte na náš e-shop www.shiptoyota.cz alebo www.shiptoyota.sk, choďte do sekcie auta a vyberte si ho, dajte si ho do košíka, príde vám zálohová faktúra, zaplatíte a o 6 až 8 týždňov ho máte v Čechách. Takže to je naozaj jednoduché, auto je počas celého času prepravy poistené, takže vaše peniaze, ktoré do neho dáte, pokiaľ by sa nejakým spôsobom niečo poškodilo alebo nedá, že by sa loď potopila, tak vám samozrejme tie peniaze budú vrátené. Takže viac menej je to bezpečné, nie je to nič, že by ste ostali bez auta aj bez peniazy a samozrejme po celý ten čas tej prepravy budete dostať fotodokumentáciu a budete mať informáciu o tom, kde sa loď s kontajnerom nachádza. Takže hovorím, pokiaľ budete mať záujem, samozrejme, že aj diely na to auto budeme vám vedieť poslať, to nie je problém. Posielame paletu každý týždeň, jednu, niekedy dve a takisto kontajnery posielame každý týždeň. Teraz nám to vychádza tak, že 2 až 3 kontajnery idú týždenne. Takže čo sa týka East Coastu, takže východu. Západ, tam je to také variabilné podľa toho, ako sa stihnú auta nakúpiť. Takže ak budete niečo potrebovať, kľudne nás kontaktujte. Tu vám prikladám číslo na WhatsApp, kde nás môžete kontaktovať každý pracovný deň. Máme samozrejme, že minus 6 hodín, takže počítajte s tým. A radi vám pomôžeme samozrejme, že s čímkoľvek, čo budete potrebovať s nákupom v Amerike. Takže
je tu pre vás. Môžeme si dať ešte teda nejakú krátku jazdu, aby sme videli, ako to jazdí. Ja som tu tak vpredu. Máme tu taký pekný národný park. A už som vás tu párkrát prevážal vo videách aj s inými autami. Sa môžete takto voziť, ísť pozerať zvieratá. Sú tu všaké traily, takže viete sa tu prejsť s rodinou, zobrať si svojich štvornohých miláčikov a pochodiť tu s nimi. Mám to celkom dosť malý, takže človek si tu aj nohy môže nechať. Bol ten park dlhšiu dobu zavretý, lebo viac menej ako bol hurikán, posledný Milton, tak tu bolo hodne popadaných stromov a ešte stále vidíte, že sú niektoré stromy popadané, no. A je potreba to dočistiť. Dneska som sa zrovna bavil s našim jedným susedom, ktorý tu chodí pomáhať za $20 na hodinu a čistí. No a má, myslím, nejakých 68 rokov, takže robí 10 dní denne. Ja len hovoril, že u nás sú tiež, samozrejme nehovorím, že ľudia nepracujú v tomto veku, ale tu naozaj prídete do Home Depotu alebo kamkoľvek takto a vidíte, že tí ľudia aj v takomto, dá sa povedať, v dôchodcovskom veku ešte teda domakajú a pracujú na svojom americkom sne. Čož je také povzbudivé. A nenariekajú. Borovice sú nádherné. Mám strašne rád borovice, no. Tak, tu máme... Mám mohol zastať a ukázať. Tu máme nejaký lake. No. Takže vidíte, jak tu chillujú. Zvieratka, no. A jak ma tu doprevádza, prišiel ma pozrieť Danča. No. Máme kúsok od nás, no. Už tam asi dlho preč. A vždycky, kým natočím video a spravím fotky, tak to mi trvá. No a to si predstavte, že tu máme ďalších 10 aut. cca, ktoré som takto nachystal. No a tak samozrejme budeme to postupne, no. Tu je výhoda, keď sa v Amerike vlastne predávajú tie autá na eBay a tak je to proste podstatne rýchlejšie na marketplace, že tu tá nákupná sila je podstatne väčšia ako je u nás, no. Samozrejme, že americké auto si nekupuje každý, aj keď nie všetky sú neekonomické. Napríklad tento minivan vie úplne bez problémov jazdiť za 10-11 litrov, keď máte ľahkú nohu. V realite asi tak tých 12-13, no. No, taký motorkár. Vidíte, že auto krásne ide. Takisto brzdy úplne bez problémov, volám netrasie. Akurát tie budíky vôbec prakticky nejdú, keďže nie je tá komfortná výbava. Takže viac menej ako funkčné to auto je úplne 100%. A jazdí naozaj krásne, nevidím v ňom najmenšiu chybu, že by malo nejaké proste problémy, alebo aj všeobecne príde mi to auto pevné, není nejaké proste, nehovorím, že nápravy, tyčky stabilizátorov a takéto bežné spotrebné veci, jasne treba si to pozrieť a vymeniť, ale tak to ide za plynom. Trošku tu 35 prešvili. Ja tu takto bežne samozrejme, že nejazdím. Susedia by sa na nás hnevali. Ale ide krásne, no. Tak ideme si ešte natočiť nejaké prejazdy, aby ste mali. A hovorím, keď budete čokoľvek potrebovať, tak sa ozvite, sme tu pre vás. Tak čaute.